Ahojte, ja som Mišo Meško, vítajte v Martinuse. Ahoj, som Mišo Meško a pozývam ťa na Národné dni kariéry 2012. Takže NDK ja poznám ešte ako študent z fakulty manažmentu. Zhodou okolností moja manželka priamo sa aj zúčastnila 1 rok na príprave NDK a tým pádom si myslíme, že NDK je naozaj skvelá príležitosť nielen pre študentov, ale aj pre firmy získať nových skvelých ľudí a nejakým spôsobom oboznámiť sa s nimi už počas školy. Takže my nejakým cieľom Martinus.sk je rozvíjať jednak nejakú podnikavosť mladých ľudí, ale samozrejme aj zamestnanie je veľmi dôležitá vec, takže to je možno ďalší z dôvodov, prečo podporujeme NDK. Myslím si, že zapájať sa do nejakého aktívneho už toho pracovného života aj počas školy je pre študenta úplne nevyhnutná vec. A NDK je práve podľa mňa úžasná príležitosť na to, ako sa oboznámiť, možno už s tými firmami, ktoré teraz na trhu fungujú, čo ponúkajú, ako to vlastne chodí, aby človek potom nebol prekvapený, keď možno príde na prvý pohovor, aby sa vedel rozkúkať. Myslím si, že je to úžasné miesto, kde v jednej sále obrovskej si môžete pozrieť doslova stovky príležitostí a možností, že čo môžete ďalej robiť. Takže určite odporúčam všetkým študentom akéhokoľvek ročníka, aby prišli sa pozrieť na NDK, či už hľadať si aktívne prácu, alebo možno naozaj len ten úplne prvý kontakt s tým, že čo vlastne znamená byť zamestnaný. Takže ja na NDK 2012 prídem porozprávať nejaký môj príbeh alebo príbeh Martinusu, takže už teraz sa na vás všetkých veľmi teším.